Stará ľubovňa je súčasťou portálu odkaz pre starostu.sk už 8 rokov. Najčastejšie obyvatelia nahlasujú podnety, ktoré sa dotýkajú miestnych komunikácií, chodníkov, kanalizácie, verejného osvetlenia a zelene. Rýchlosť vyriešenia podnetu závisí hlavne od finančnej náročnosti nápravy. Riešenie problémov väčšinou prislúcha buď teda priamo mestskému úradu, alebo prislúcha niektoré z organizácií mesta, to znamená buď EKOSu alebo VPS-ke najčastejšie. Čiže vždy tento podnet preposielame danému riaditeľovi, danej organizácie, respektíve ho riešime my interne na úrade a ten riaditeľ následne vykoná kroky k tomu, keď sa to dá teda vyriešiť operatívne, čo je ten lepší prípad, tak samozrejme to hneď opravia. Keď to je niečo zložitejšie, čo má potom vplyv aj na rozpočet mesta, tak to musí prejsť potom aj zastupiteľstvo, musia to ocitnúť buď v rozvojovom programe mesta alebo iným spôsobom byť kryté finančne. Okrem odkazu pre starostu občania využívajú na komunikáciu rôznych problémov týkajúcich sa života v meste dobre známu skupinu na sociálnej sieti. Poznám, ale ja ju nevyužívam, využívajú môj manžel. A mne potom podáva informácie, čo sa deje. Tak asi cez internet, cez internetové siete. Dneska komunikácia cez to je iba. Väčšinu používam. Dosť často aj ja, keď nie, tá suseda moja. Okrem tých sociálnych sietí a odkazu pre starostu je veľa vecí riešených aj skrz interpelácie poslancov mestského zastupiteľstva. To znamená, že sociálne siete ak, tak skôr cez oficiálnu stránku mesta a nie cez možno tú platformu stará.sk, lebo tam nie vždy možno sme alebo vidíme všetky podnety, aj keď niekedy reagujeme aj na tieto podnety, ale nie je to oficiálna teda platforma, čiže buď teda cez tú oficiálnu platformu alebo cez odkaz pre starostu. Samospráve sa od roku 2013 podarilo vyriešiť polovicu nahlásených podnetov. Prednosta mestského úradu priznáva, že je stále čo zlepšovať, najmä pokiaľ ide o kontrolu riešenia daných problémov. Veľakrát je ten, kto ten daný podnet dáva, následne uvedomí, že podnet už bol vyriešený, nezaznačí ho ako vyriešený, tým pádom svieti ako nevyriešený, respektíve v riešení. V aktuálnom roku sú zatiaľ z 22 podnetov vyriešené iba 2. To, že je v tomto roku vyriešených málo podnetov, má podľa prednostu súvisť s ich finančnou náročnosťou a dopadom na rozpočet mesta.